Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii si zopakujeme logickú funkciu if, ale spojíme to s logickými operátormi AND a OR. Ak si spomínate, tú logickú funkciu, ten logický operátor AND som prirovnal k prísnemu učiteľovi. Ten vyžaduje, aby tu bol medveď, aby tu bola žaba. Ak urobíte niečo len čiastočne, nie je spokojný. To je vyjadrené tým slovíčkom false. No a teraz by sme to chceli nejako vyjadriť aj známkou. To znamená, iba v prípade, keď je spokojný, keď je to pravda, dá známku 1. Inak dá 5. Ako to urobiť? Ideme dať logickú funkciu. Keď dávame hociakú funkciu, tak musíme dať rovná sa. If, môžem dať enter, sa mi tam objaví zátvorka. A všimajte si tú nápovedu. To, čo máme robiť, je zelené. Čaká to nejaký logický výraz. Príklad na logický výraz je adresa rovná fu. My chceme použiť logický výraz, kde použijeme logický operátor AND, tak napíšem AND a opäť dám enter. Opäť sa mi objavila zátvorka a teraz chcem, aby v bunke A1 bol medveď. Takže A1 rovná sa úvodzovky, pretože to je emoji, je to text a chcem tam mať medveďa. Chcem prejsť na ten druhý logický výraz. Všimnite si, pomocník je teraz pre AND, nie pre IF. Je to perfektný program. Takže bodkočiarka, tým sme sa dostali na logický výraz číslo 2, ktorý môže byť, nemusí byť. To je naznačené to hranatou zátvorkou, to sa nikdy nepíše. V bunke B1 rovná sa, dáme úvodzovky, pretože je to emoji, je to text, tam chceme mať žabu. Takže ak bude v bunke A1 medveď a v bunke B1 žaba, dám enter. A tento raz mi ten enter nepomôže, sa mi objaví chyba. A aká chyba? Nesprávny počet argumentov funkcie if. Očakávaný počet argumentov 2 až 3. Skutočný počet argumentov 1. Dám F2 a mám tú funkciu, tú, ten výpočet späť. Takže mám podmienku. Tá podmienka končí tu. Takže teraz dám bodkočiarku a dám hodnota pri pravde. Čo bude sa diať, keď v bunke A1 bude medveď a v bunke B1 žaba? Bude sa diať to, že dostaneme jednotku. Je to číslo, vtedy sa nedávajú úvodzovky. Úvodzovky sa dávajú pri texte alebo pri emoji. Chceme prejsť na hodnotu pri false. Je tu bodkočiarka, dám bodkočiarku. No a čo bude pri false? 5. A teraz už môžem ten enter dať a môžem ten vzorec nakopírovať. Vidíme, že jednotka funguje, uvidíme, či bude v týchto prípadoch 5. A je to tak. Môžeme si pozrieť na tie vzorce. Sú to relatívne bunky všade, A1, B1. Keď sú relatívne bunky, môžeme to čítať nie ako A1, B1, ale že kde to je. A1 je vzhľadom k tomu, kde ten vzorec je, 1, 2, 3, 4, o 4 polička doľava. A B1 o 3 polička doľava. Takže potom nás neprekvapí, že tu bude A2, B2, pretože sa to zachováva. 4 polička doľava, 3 polička doľava. To isté platí aj tu. 4 polička doľava, preto A3. 3 polička doľava, preto B3. Podobne A4, B4. Dáme tu slovenský názov A. A ideme na toho učiteľa, ktorý je benevolentný, ktorému stačí, keď urobíte aspoň niečo. A vtedy je spokojný. Na to využijeme ten logický operátor OR. Pretože tu máme spokojnosť, pravdu v troch prípadoch. No a tento učiteľ nebude známkovať, bude dávať buď palec nahor, alebo palec nadol. Ten palec nadol dá iba v prípade, keď neurobíte vôbec nič. Takže dáme opäť rovná sa.
máme tu nejaký návrh. Na základe bunky E1. Súhlasím s návrhom, stlačím kláves Enter. Len si všimnite, že ten návrh je opäť relatívny. Berie 4 bunky doľava, 1, 2, ešte raz 1, 2, 3, 4. A sme iba pri žabe, takže ten vzorec teraz celkom nie je taký, aké by sme chceli, ale ľahko sa dá upraviť. Najskôr ideme použiť operátor OR. Tak z AND zmením na OR. Teraz upravíme tie bunky, pretože stále tam platí tá logika 4 bunky doľava, 3 bunky doľava, lenže v našom prípade, keď sme v tejto bunke, tú logiku musíme zmeniť. My sa potrebujeme dostať na úvod až o 5 buniek doľava. Takže tu bude nie B1, ale A1 a žaba je v B1. A nechceme dávať jednotku 5, ale emoji, takže úvodzovky a najskôr emoji pre spokojnosť, palec nahor a potom emoji pre nespokojnosť, úvodzovky a palec nadol. A môžeme dať Enter. Zatiaľ to funguje, uvidíme, či bude palec nahor aj tu, aj tu. Áno, funguje to tak, ako má. Sem môžeme dať ten poslovenčný názov, alebo dvojklik a všetko je tak, ako sme chceli.